Pravda o tradingu, ktorú ti influenceri nepovedia. Predstav si, že si objavil tajný recept na zarábanie miliónov. Predal by si ho cudzím ľuďom za pár stoviek eur? Samozrejme, že nie. Tak prečo to robia títo trading guruovia na internete? Tvrdá realita? Väčšina predajcov kurzov nezarába tradingom. Ich skutočný biznis je predaj ilúzií. Mnohí nemajú formálne vzdelanie ani reálne skúsenosti vo financiách. Ich rady sú univerzálne, povrchné, často nefunkčné pre väčšinu ľudí. Čo sa ti môže stať, ak im uveríš? Strátiš peniaze na zaručených stratégiách. Budeš frustrovaný, keď zistíš, že to nefunguje. Môžeš urobiť rozhodnutia, ktoré zničia tvoju finančnú budúcnosť. Pravda o tradingu? Skutočne úspešní obchodníci sa nevenujú predaju kurzov. Venujú sa tradingu. Ak niekto má systém, ktorý stabilne zarába milióny, nebude ho predávať za drobné. Finančné rozhodnutia musia byť prispôsobené tvojim cieľom, skúsenostiam a tolerancii rizika. Nebuď obeťou finančných influencerov. Overuj si informácie, vzdelávaj sa z dôveryhodných zdrojov, investuj rozumne, nie emocionálne. Ak nechceš, aby ľudia okolo teba naleteli na tieto pásce, zdieľaj toto video.